Bol raz hájnik Michal Čajka, o ňom bude táto bájka. Žije si spokojne v lese, nebýva tam nikdy v strese. Po Hanke mu očko skáče, pozvala ho na koláče. Chodievajú spolu k háju, vidieť, že sa k sebe majú. O pár týždňov svadba, juchu, hádžu bukrétu do vzduchu. A potom si žili spolu, avšak mali zradnú smolu. Myšov otec po úmornej túre skoná na zoťatom dube. Horáreň si prebrať musí, remeslo zachovať skúsi. Do služby šou k Vilánimu, nech peňáze zarobí mu. Nažívali si tam, až keď neprišiel tam jeden bazmek. Zapáčila sa mu Hanka, padla mu z jej krásy sánka. Avšak nechcel hnevať veľmi, keďže manžel stál za dvermi. Raz, keď bola polovačka, zamrela nejedna kačka. Avšak Artuš len na iné veci myslel v tieto chvíle. Šup ho cvalom k horárni, ponáhľal sa mladý Viláň. Dobiedzal, nech pustí ho dnu, nepostojí chvíľu hodnu. Na tretí raz podvolila. Však to bude iba chvíľa. Artuš razom pri nej stál, ruky svoje načiahal. Tak ty nejdeš po dobrodky? Schmatne ju, už nie je krotký. Ona v strachu o svoj život zarážcom pred sebou mácha. Avšak čo sa nestalo? Omylom zabila ho. Och, panenka premilá, čo som to ja spravila? Zrazu Miško príde dnuka, na telo zdesene kuká. Zobral si on vinu za čin, trest smrti za tento zločin. Hanka zatiaľ stráca rozum, aký to nešťastný osud. A keď ho už viedli na súd, zjavila sa, v slzách kričí. To ja som z neho narobila čevapčiči! Povie, jak sa veci majú. Vražda v sebaobrane, zákonne je na hrane. Avšak neskôr spolu k háju slobodne si odkráčajú. Zbavili ich viny. Krása, pred tým hrozným trestom spása. Nažívajú si v pokoji, aj krásne dieťa sa im narodí. Zrazu ale prišla búrka, hromy blesky, mosty rúca. Mišo vyšiel varovať koč, aby nespadl do záhuby. Zistil, že to starý Viláň kone svoje napred súlil. Odpustil mu za minulosť, keď rod zahanbili. Takto sa šlachtiť so sedliakom čestne udobrili.